Tak tá nula, čo si myslí, že je už značka. Daniel Bombič alias Danny Kollár, pivničiar z Londýna, dnes ráno 019 zverejnil túto anketu. Kto je podľa vás na Slovensku fyzicky najškarečšia, najpromiskuitnejšia, najfrigidnejšia a najodpornejšia žena v médiách? Za A. Lesba škuľavá mužatka Todová, za B. Geráš Kovačič Hanzelová, za C. zachrypnutá Hančkarová, za D. kabelka Mirka Todu pani Kajtarová, či ďalšia možnosť bola chodiaci kondom Benedikovičová. A za tento človekom, čo takéto anketu robí, zrejme ráno o 019 stave opilosti alebo pod vplyvom omamných a psychotropných látok, chodia najväčšie politické špičky, Danko, Eštok a podobný. Hej, nad tým sa treba zamyslieť. No a naša odpoveď je pre neho, že najväčšia stoka, alebo najpromiskuitnejšia, najfrigidnejšia, najodpornejšia a najprimitívnejšia žena internetu, médií je on sám. Danny Kollár Bombič z Londýna.